Ako sa stravujem na dovolenke, aby som si udržala túto postavu, no bez obmedzení? Hotelové raňajky sú vec, ktorú na dovolenkách milujem asi najviac, takže ich určite neskipujeme. A takto vyzeral už môj výber. Vždy sa snažím mať na tanieri rovnomerný pomer sacharidov, tukov a bielkovín, plus určite veľa zeleniny. Aby som potom nemala výčitky, keď si dám takúto sladkosť na záver, ale verte mi, že tie palacinky boli dokonale úplne ako tie z Chorvátska. Trošku chilík na bazéne a neskôr tréning, pred ktorým som siahla po tomto Tigris Zero, je úžasný, zatiaľ je dostupný iba v Čechách, ale dúfam, že čoskoro príde aj na Slovensko. Čo sa týka ešte trénovania na dovolenke, my sme mali fitko reálne 5 krokov od izby, takže nám to nedalo, ale ak nemáte tú možnosť, nič sa nestane, keď pár dní, týždeň nepôjdete do toho fitka. Progres vám neodíde a netreba sa kvôli tomu zbytočne stresovať. Po tréningu samozrejme proteín a takto som sa už strašne tešila na večeru. No a s týmto fitom a týmto západom slnka bola úplne dokonalá. Čo dokonale nie je moja laktozová intolerancia, takže laktázové tabletky musia byť, ale takto už vyzeralo predjedlo, trošku cestoviniek, následne steak s prílohou a potom sme si šerli s frajerom takto kopu dezertov. Takže babi, neobmedzujte sa, papajte s rozumom a myslíte na to, že dávka robí jed.